Dobré ráno. Dovol nám, aby sme sa ti najskôr predstavili. Volám sa Albert a spolu so mnou tento Startitup News podcast moderuje moja kolegyňa Diana. Tak čo, Dia, ideme rovno na to. Ahoj Albert, poďme. Dnes nás predsa čaká pestrá škála tém. Dobre, milí poslucháči, dnes je 13. marca a my vám teraz povieme, aké udalosti aktuálne hýbu Slovenskom. Prechod z El Niño na La Niña signalizuje, že leto by mohlo byť opäť extrémne horúce. Prvé vyhliadky ukazujú, že teploty majú byť aj naďalej nadpriemerné a je vysoko pravdepodobné, že nás čakajú skutočné horúčavy. Na dlhšie časové obdobie máme k dispozícii iba sezónne výhľady počasia, ktoré vydávajú veľké európske a americké centrá. A tie počítajú pre strednú Európu kladnú teplotnú odchýlku na leto, povedala pre český portál meteorologička Dagmar Honsová. Z toho sa dá usudzovať, že máme pred sebou ďalšie teplotne výrazne nadpriemerné leto, rovnako ako tomu bolo v minulých rokoch. V lani jednu vlnu horúčav za druhou skloňoval juh Európy. Grécko si to následne odnieslo požiarmi, dodala Honsová. Nadpriemerné teploty majú podľa Svetovej meteorologickej organizácie doraziť už na jar, a to globálne. Pri výraznom prekročení rýchlosti ti polícia v Rakúsku môže zobrať auto. Podľa ich slov už nachytali prvého šoféra. Vodič údajne prekročil maximálnu povolenú rýchlosť o 60 km za hodinu, zobrali mu auto, no len dočasne. Na mieste však okrem toho prišiel aj o vodičský preukaz. Orgán cestnej kontroly musí vydať vodičovi potvrdenie o dočasnom zaistení s uvedením miesta uskladnenia, uviedlo komunikačné oddelenie polície vo Viedni. Polícia môže v tomto prípade vodičovi zobrať auto na dobu najviac 2 týždne. Ak by vodič prekročil v obci rýchlosť o 80 km za hodinu, potom by jeho auto išlo do dražby. V tejto dražbe by sa šofér, ktorý prekročil rýchlosť, vyhol jedine tak, že by auto nebolo jeho, alebo by bolo z požičovne či na leasing. Toto je však ešte horší príklad, pretože v tomto prípade polícia vodičovi zapisuje doživotný zákaz viesť akékoľvek vozidlo. Okrem Rakúska prišlo s podobnou novinkou aj Poľsko. Od 14. marca totiž zavádzajú taktiež zhabanie auta, ale nie v prípade prekročenia rýchlosti, ale v prípade, ak vodič nafúka od 1,5 promile alkoholu bez ohľadu na to, či spôsobil alebo nespôsobil nehodu. Za posledných 10 rokov na Slovensku výrazne narastol počet zahraničných osôb pôsobiacich vo vnútorných štruktúrach domácich firiem. Podľa najnovších údajov, k februáru 2024 viac ako 80 000 zahraničných osôb zastáva rôzne funkcie v takmer 62 000 slovenských spoločnostiach, čo je zhruba 13% z celkového počtu aktívnych firiem na Slovensku. Vyplýva to z tlačovej správy analytickej spoločnosti Finstat. Väčšinu týchto zahraničných osôb tvoria občania z bezprostredne susediacich krajín, ako sú Česko, Maďarsko, Rakúsko, Poľsko a Ukrajina. Pričom tieto národnosti tvoria viac ako polovicu z celkového počtu cudzincov pôsobiacich v slovenských firmách. Hlavné dôvody pre absenciu údajov o konečných užívateľoch výhod môžu byť rôzne, no často ide o snahu vyhnúť sa legálnym povinnosťam a skryť skutočnú vlastnickú štruktúru. Firmy využívajú tzv. Bielých koní ako zástupcov v oficiálnych záznamoch, pričom mnohokrát využijú práve človeka zo zahraničia. Zaujímavé je aj to, že na zozname zahraničných funkcionárov figurujú aj mnohé mená z Ruska, pričom najčastejšie pôsobia vo väčších firmách. Medzi nimi vyniká Savencia Fromage and Dairy SK, akciová spoločnosť, ktorá sa špecializuje na výrobu syrov. V roku 2022 zaznamenala tržby prevyšujúce 70 miliónov eur. Za ňou nasleduje Nitro Trading SRO, vedená Olegom Fedorchenkom z ruskej Tuly, ktorý sa zároveň nachádza na sankčných zoznamoch Poľska. Firma importuje metanol a cyklohexan z Ruska a následne ho predáva v štátoch centrálnej Európy. Omega Investments AS, spoločnosť s najvyššími príjmami a ruským vedením, zastojí za prevádzkou bratislavského hotela Danube. Štatutárom a konečným užívateľom výhod je bývalý dvojnásobný minister hospodárstva Ľudovít Černák a spolu s ním ruský podnikateľ Evgeni Žulanov. Ten bol v minulosti objektom investigatívy ruských a ukrajinských novinárov. Je spájaný s podielmi v IT a mediálnom sektore, ako aj s kontroverzným oligarchom Konstantínom Malofejevom, ktorý je od roku 2014 na sankčných zoznamoch pre svoju úlohu v anexii Krymu a podnecovaní nepokojov na juhu. Andrew Tate a jeho brat Tristan, kontroverzní influenceri, boli opäť zatknutí v Rumunsku v súvislosti s obvineniami zo sexuálnej agresie, ktoré sa vzťahujú k udalostiam v rokoch 2012 až 2015. Oboch zadržali v pondelok večer na základe vydaného európskeho zatýkača orgánmi Spojeného kráľovstva, vyšetrovanie stále prebieha. Bratia však všetky obvinenia proti ním popierajú. Ich zástupcovia uviedli, že sú plne odhodlaní spochybniť tieto obvinenia s neochvejným odhodlaním. Tejtovci čelia obvineniam zo znásilnenia a obchodovania s ľuďmi v Rumunsku, kde aj žijú. V decembri 2022 boli zadržaní a neskôr prepustení do domáceho väzenia.
obvinili ich spolu s dvomi rumunskými ženami, ktoré čelia obvineniam z členstva v údajnej organizovanej zločineckej skupine. Andrew Tate, bývalý kickboxer a účastník v Big Brother, získal v posledných rokoch veľkú popularitu na sociálnych sieťach, kde sa prezentoval ako kráľ toxickej maskulinity. Svojimi kontroverznými názormi získal milióny fanúšikov. Napriek tomu bol jeho profil zakázaný na niekoľkých ďalších platformách. Vrátane TikToku, najmä pre svoje mizogínne postoje. Najvyšší súd Slovenskej republiky rozhodol v máji 2022 o väzbe pre advokáta Mareka Paru protiprávne. Došlo k porušeniu jeho základného práva na osobnú slobodu a práva na slobodu a bezpečnosť. Na základe sťažnosti advokáta o tom rozhodol Ústavný súd Slovenskej republiky, ktorý uznesenie Najvyššieho súdu zrušil. K porušeniu práv obvineného advokáta podľa Ústavného súdu došlo aj uznesením Najvyššieho súdu z júna 2022. Ten vtedy zamietol sťažnosť Mareka Paru proti nevylúčeniu sudcu Najvyššieho súdu Juraja Klimenta z vykonávania úkonov trestného konania v jeho prípade. Aj toto uznesenie Senát Ústavného súdu na zasadnutí 7. marca zrušil. Sťažovateľovi priznal finančné zadosťučinenie 1 000 eur, ako aj náhradu trov konania, ktoré je Najvyšší súd povinný zaplatiť. V súčasnosti je Marek Para aj poradcom predsedu vlády Slovenskej republiky. Národná kriminálna agentúra ho zadržala v apríli 2022 pre obvinenie zo zločinu založenia, zosnovania a podporovania zločineckej skupiny. Obvinenie vnímal advokát ako účelové, s tým, že išlo podľa neho o osobný spor medzi ním a inou osobou. Ruské a ukrajinské telegramové účty informovali, že v utorok ráno došlo k prelomeniu hraníc z Ukrajiny. Stoja za tým údajne polovojenské organizácie, ktoré bojujú na strane Ukrajiny a tvoria ich prebehlíci z ruských ozbrojených síl a ruskí dobrovoľníci. Tí mali podniknúť ďalší výpad z Ukrajiny v oblastiach Kursk a Belgorod. Podľa bývalého poslanca štátnej dumy Iliu Ponomareva, ktorý žije v Kieve, sa týmto skupinám podarilo obsadiť dedinu Lozovaja Rudka v regióne Belgorod. Ponomarev uviedol, že obec je úplne pod kontrolou oslobodzovacích síl. Ruské úrady tvrdia, že útok odrazili. Za útokmi majú stáť partizánske skupiny Légia Sloboda Ruska a Sibírsky prápor. Podľa Reuters mnohé nasvedčuje tomu, že tento cezhraničný výpad súvisí s prezidentskými voľbami v Rusku, ktoré sa budú konať tento víkend. Prišli sme vás oslobodiť od biedy a strachu, od diktatúry a teroristickej organizácie, ktorá zachvátila našu vlasť. Chcem dať vašim deťom normálnu civilizovanú spoločnosť, bez sankcií a bez represií, uviedol na videu vojak z Légie Slobody Ruska. Bojovník vyhlásil, že Vladimír Putin ukradol moc a jediné, čo Rusku spôsobil, sú straty na životoch a na ekonomike. Postaráme sa, aby mal čas presunúť sa z Novoogáriova do Polárneho vlka, povedal vojak, pričom narážal na vidieckú rezidenciu prezidenta a zároveň na väznicu na Polárnom kruhu, kde zahynul vodca opozície Alexej Navalny. Ľudia budú voliť, koho chcú, nie toho, koho musia. Rusi budú žiť slobodne, dodala Légia Sloboda Ruska. Spolu s ruským dobrovoľníckym zborom sa prihlásili k zodpovednosti aj za iné preniky z Ukrajiny na územie Ruska. Najnovšia predpoveď na nasledujúce dni jasne ukazuje narušený vzor počasia. Za Veľkou mlákou nad Kanadou a USA sa nachádza oblasť nízkeho tlaku, ktorá môže rozpútať skutočný boj o moc medzi zimou a jarou. Rýchle zmeny, ktoré sa odohrávajú v tlakových anomáliách, majú za následok prínos zmien teplôt. Vidíme, ako sa bežný priebeh počasia úplne obracia, uviedol meteorológ Andrej Flies. Teplé dni preto naruší príval studeného vzduchu, a to z jedného dôvodu. V oblasti polárneho víru totiž prebieha veľmi silné stratosférické oteplenie. Ukazuje sa, že anomálie atmosférického tlaku sa podľa predpovedí dostanú zo stratosféry aj do nižších poloh, čo samozrejme ovplyvní aj jarné vzorce počasia, doplnil Flies. Tento trend neovplyvní len USA, ale aj Európu. Zatiaľ ale nie sú pre Európu predpovedané rozsiahle a hlboké mrazy, prezradili meteorológovia. Stredná Európa, vrátane Slovenska, sa zatiaľ na návrat mrazov nechystá a ani to nevyplýva z podrobných predikcií. Počasie v apríli by mohlo byť chladnejšie, ako je priemer, a taktiež vzniká pravdepodobnosť výskytu dažďa, najmä počas prvej polovice mesiaca. Andrej Danko na pôde portálu Startitap prezradil, že sa plánuje zriadenie nového mediálneho úradu. Vyplynulo to z diskusie o plánovaných zmenách v RTVS. Mimochodom, o tom budete počuť. Slovensko bude mať nový mediálny úrad. Dôjde k zrušeniu príslušných rád. Tento mediálny úrad od nás vyžaduje smernica EÚ. A tento úrad bude komunikovať aj s príslušnými inými médiami v rámci noriem. Také, aké platia vo Francúzsku a Bruseli, tvrdí Danko. Vy si myslíte, že nemáte povinnosť objektívnosti? Od nás vyžaduje Európska únia vybudovanie nového úradu.
Ten nový úrad vznikne a chceme, ak médiá niečo napíšu, aby mali na to argumenty, fakty, vysvetľuje zámer vlády Danko. Niektoré médiá podľa neho robia politiku. O tom, či má úrad fungovať na zastrašovanie novinárov, sa dočítaš v exkluzívnom článku na našom webe. Danko totiž ohlásil novinku krátko po tom, čo ministerka kultúry Martina Šimkovičová poslala do medzirezortného pripomienkového konania svoju predstavu o fungovaní rozhlasu a televízie Slovenska. Slovenská vláda chce tento rok zatvoriť niekoľko detských pohotovostí. Už minulý rok zaniklo prvých 6 detských pohotovostí, ktoré nikto neprevádzkoval. Podľa platnej vyhlášky by malo tento rok dôjsť k zániku ďalších 15 pohotovostí. Pediatri upozornili, že len v prípade zatvorenia niektorých pohotovostí dokážu zachovať dostupnú zdravotnú starostlivosť. Detskí pacienti tak budú musieť z menších miest dochádzať do tých väčších a za ošetrením budú musieť dochádzať desiatky kilometrov navyše. O ktoré pohotovosti ide nájdeš v zozname v našom článku. Vďaka Startitap máš prehľad o správach, na ktorých záleží.